Omega, tu je zlatý zajac, jak sa to chytalo do píči? Rýchlo mi to poradí, ja ho chcem tých 10 goldov za neho dostať. Tam nejaký typek písal do komentu. Bugnet a proste ho chymatni s tým. Jej, mám gold buny. Ja sa ešte napijem. Samozrejme čistej vody. Áno, samozrejme. Ó, mám 10 gold. Ty máš 10 goldov? Áno. Ty vole. Úplne som vďačná tej osobe, že... To aj ja chcú. Jakže ty, tebe sa tam spawnovali tie sračky, z ktorých padali goldy, tak ty chodoríte. Ty absolútne nezaslúžiš nič. Počkaj, ja som chcela kúpiť minigun. Ale Oga, vypadni! Čaká, ale furt sa mi tady cpe pred monitor, more. Mini shark si chcem kúpiť, už som si to aj kúpiť. No, daj mi peníze, ne? To si kúpme aj sama. Tak si to kúp sama. Koľko stojí? 35. Ježiš, presne toľko mám, ináč úplne doslova presne 35 goldov mám. Ty vole. To si videla, ja som úplne zabila toho jedného zajaca a ten druhý si tam stojí ďalej proste? Aj mušket boli si kúp. A mám, že demonic mini shark. Nemám žiadne money, takže mi podať peniaze, aby som si mohla kúpiť aj oné, lebo... Teraz si mi dal do Česky, ty vole. Lebo ja nemám nič. Ja už sa ani nebudem pýtať na tie veci, lebo... Počkaj! Koľko dneska u teba není ozvena? Dobre, tak ja si myslím asi, že môžem ísť do tej bane. Dobre, teraz máš úplne taký ten hlas, ktorý máš, keď niečo vyprávaš na svojich videách. Ináč, ale mi sa strašne mení hlas takto, ja neviem proč, proste ja to nedokážem. Ja viem prečo, ale neviem, či to chceš počuť. No daj. Mutuješ. Ja som teba muž. Konečne. Bože, mám strašne veľa itemov, mňa už to strašne nebaví ich mať, bože. Proč mi to... Lebo ja ich nechcem už proste, neviem čo s tým mám robiť, ja už to nezvládam. Však to čestky to daj. Ale ja už to nemôžem toto dokázať, už to ja to nebudem robiť. A ináč, vieš, že som fakt šťastná, že... Fakt som šťastná, jak... Co? No, to ani nestojí, ale nemôžem ani vyhýbať, lebo ty si úplne... Fakt... Demen. My tam máme, že huby, rastliny a ich sídy. A ja som si sem išla momentálne pro Moonglow, ale my tu žiadny Moonglow nemáme. Ale hádaj, čo tu mám ja. Glowsticky, ktoré si vyhodila na strop. Ty si dement, ty si úplne dement, pozeraj sa. Oh my god, ty kokosy, ty si úplne ma teraz si mňa úplne že zabila. Díky, že mi osvetľuješ postel týma tvojima tyčkama. To sú tvoje pomôcky, čo som si tu našla pod postelou. A vieš, je na tom úplne najnechutnejšie? Ne. Proste si ich tak dlho ani neumýla, že sa už zlepia na stenu. Ježiši. A ináč, poď ukázať na video, jak som to tu pekne všetko postavila krás. Ty hej. Čo z toho to si robila? Ty si robila tú trapnú farmu, čo je proste len diera a nejaké riadky. Ale pozri sa na tieto krásne, na tento nádherný luxusný 5-viezdičkový hotel, čo som spravila pre NPCčka. A toto pohrebisko, ktoré je strašne užitočné, očividne je to úžasné miesto, kde hrajú ľudia kameň, papier, nožnice. Neviem, či si všimla. Vlastne ty vole. Ty vole. Oh my god, ja mám vlastne tento ID. Ja už som aj zabudla na to, jak mám ona idem. Ja som Mary Poppins. Oh my god. Počkaj, robí ešte raz. Tak. Oh my god. Co? Poď sem. No? Poď skvelá vec sa stala. Poď, to je to fakt dôležité, poď sem. Tu sa postav, kde som ja teraz. No. A zavri oči a nekúkaš sa. Nekúkaš sa? Slúbuješ mi, že sa nekúkaš? Dobre, čekaj, zavírám si oči, no. Kurva, poď sem dolu, okamžite poď dolu. Kam? Ja mám zavrite oči. Sakra, ty otvorky nemen. Ježiš, to co tu je? To je smutné, že ešte som nás tu zavral v tej izbe, aby proste ti to dalo damage, alebo čo? Ježiš, ty si úplne vnusná. My som ti takú pleskla teraz, keby tady si... Dobre, ja padám. Ideme dolu? No. A my god, jak si minula hapečko, to bolo smíš. Smiešné to bylo! Prečo tu? Lebo tu ja potrebujem obsidian na potion. Ja aj teda by sme sa mohli ísť do lavy? Jo. Z jakých príčin, aké dôvody, špecifické dôvody si mala na to, že... Počúvaš ma? Že no. Že si mi... Zatajilo, že proste tie čestky sa tam pomenujeme, stali som tam musela dávať tie debilné
doštičky na dne proste, čo mi musela povedať moja sestra asi týždeň potom, čo vyšlo to video. Máš nejaký fakt špecifický dôvod, prečo si mi to nepovedala? No však ja som si myslela, že to chceš byť také Minecraft štýle. Ne, ja som proste to chcela mať pomenované, pretože si úplne tupá. Ty si tupá. Proste ja som to potrebovala uľahčiť pre teba, aby si bola schopná nájsť niečo v tých Českách niekedy v živote, lebo... Áno! Hlavne, že som ti musela vysvetľovať, že... Nemám úplne výpadky pamäte, ty kokos. Že... Co som to vyprávala vôbec? Ne, nepamätám si. O čem sme sa bavili? No ja ti to nepoviem, ako ja viem, že sme sa bavili, ja ti to nepoviem, ešte by si sa mi vysmievala. Čestky, nemám, čestky, niečo s čestkama, že... Nepoviem ti to. Ale... Oh! Proste ja potrebujem, aby tam bola tá ozvena, lebo ty potom vypadávaš. Aaaaaah... Sa mi ľudia, ak si povedal, že ty potrebuješ moju ozvenu počuť, to je také zlaté a dojemné, úplne som dojata z toho brože. Ty tak neuveriteľný narcis, že proste potrebuješ počuť svoj hlas pri natáčaní. Presne, no. Už sa vidíš, že úplná hviezda, proste si predstavuješ, ak s tebou robia rozhovory a jak si ťa volajú do Tellera na Markýze. Že keď neodňa tam budem, počkaj. Bo ťa pozvú do kaká. Pamätáš si kakao? Ne. Vlastne, ty si vtedy ešte vôbec? Nevím. Čiže ja som ťa neurazila, iba komentujem, že si úplne patetická existencia, ktorá absolútne nemá žiadny zmysel. To není urážka, to je iba konštatovanie faktov. Dobre. Ne, ja chcem vlastne niečo rekúť, ale ne. Prečo ne? Povedz to. No, by ťa to urazilo. No. Aspoň nejsem stará. Potrebujem sa ho spýtať, že jak sa vyrábia... Ty si úplne debil? Debil? Ty si fakt debil, Puli. Proč? Ty to spravila? Kde? Úplne zrazu sa tu pustil nejaký vodopad. Ja som doma! No a tak a čo je na tom, že si doma? Je to tvoj server, takže ty to všetko tu riadiš. Takže Fireblossom a Waterleaf potrebujem, dobre. Oh my god, Waterleaf. Takže ty... už sa dneska modlila ku kaktusu? Ešte ne, ale pôjdem na to. Kam si schovala svoje sticky glow sticky? Pod postel. Som si myslela, že tá demonstrácia toho, jak strašne sa lepia na stenu, aby si ich konečne umila, ale to očividne trčenie svojich problémov niekde, kde na nich nevidíš riešenie. Skvelé, tak. Ježiš, čo ti tak trvá? Že ak chcem. Tebe dneska všetko strašne dlho trvá. Každopádne, vráťme sa k tomu problému, ktorému sa chceš vyhnúť. A to je ten, že som pre teba len náhrada krokiny proste. Že som, že není to výnimočné a špeciálne pre teba. Ne, si špeciálna pre mňa, ale ja som to myslela iba tak, ako for fun, chápeš? Áno, áno, samozrejme. Tak to tak vždycky hovorí, to už to tak vždycky všetci hovoria proste. Ale skutočnosť je taká, že... Ale ja nejsem, ja nejsem ako ostatní, ja som iná. Áno, áno. Ty si iná, že? Pane no, bože, kde sú nejaké fireblossomy? Toto budeme do púlnoci to nebudeme, lebo už je púlnoc. Už je po púlnoci. Ale ukludni sa, prosím ťa. Jaj bože. Jaj bože môj. Jaké šokujúce zistenie pre teba túto očividne. Koko sem to obraz iba random. Dúfam, že teraz skapem. Ne, nemôžem skapať. Jaj! Jaj! No! Ty kokos. To znamená, keby si tlačila to úplne najväčšie hovno v svojom živote, akože fakt. Ježiš! Sorry, ale neviem to ani k ničomu inému prirovnať. No to, aj! No. No. O tento sa nebudeme už nikdy v živote baviť. Prečo? Lebo som to povídala. Lebo som to povídala. Dobre, bro. Takto ti to povídala. Že bot, ty vole, to som pre teba... To som pre teba tak strašne málo, že ma považuješ len za nejakého bota, čo ti tu keca, akože vieš čo? Ty ma dneska fakt dávaš dolu, akože vážne, úplne... To len ťa dávam! Som strašne badhard teraz z toho, čo ty robíš. Tak sa ku mne chováš. A ty sa na to ešte smeješ proste, chápeš? Ale to fakt vážne, ja neviem, čo sa ty smeješ proste, ja to myslím úplne smrteľne vážne teraz, ja si nerobím srandu, alebo niečo. Ty myslíš, že takto v niekde si robím srandu, hej? Hej. Mám jeden Fireblossom, oh my god. Ty máš koľko? No, nula. Hej. Ty myslíš, že... Čo si myslíš vôbec? Ja neviem. Myslíš vôbec? Ne. Dobre, mám dva Fireblossomy, ešte sú sem k tomu. Urobiť a donies mi to sem. A nekecaj púdokolo toho, ty máš tak strašne veľa rečí, ty vole.
Dobre, a ešte potrebujem botlet water. Bro, ale mne je úplne uprdelo, čo potrebuješ. Ja chápam, že to potrebuješ do videa dať, lebo proste si tak strašne generická, ale mňa to fakt nezaujíma. Mňa nezaujíma to, co teba zaujíma, takže ako, neviem, co tu akože na mňa skúšaš. Už budem je ty poušný konečne. No tak to ti gratulujem k tomuto úžasnému životnému jubileu, ale... Počkaj, už sa to robí. Už ti delám. Už mi deláš konečne? Mhm. To trvalo, ty vole. Dobre, ideme točiť. Hej. Ja ťa... No? Nechcem to dokončiť tvojto. Tento potion ti prosím pekne vydrží 4 minuty. Takže máme veľa potiony a proste navíc nebol materiál Z100. Alebo aj VIP pro mňa za mňa, mne to je jedno vlastne. To nemá zmysel, aby sme to robili na tom istom mieste naraz, chápeš? Ale... Dobre, bot. Som ti, aký som ti ja bot, ty vole? No tak akože keď som pre teba len nejaký bot, tak vieš čo? Budeš spať v svojom pelechu zajtra. Mám 9 plus neprečítaných správ na Discorde, pane bože. Ja mám už iba minútu, sakra. Tak si to, uži si svoju poslednú minútu slávy a potom akože bye bye. A mám 142. Bože, som tak blbá, ty vole. Ja vím, že si tak... Ne, ale ja som si teraz uvedomila, že som nemusela predávať tu zlaté zviera, ale mohla som ho dať do terária, mohli mať zlaté zvieratko. Však ešte oni sa nejaké nájdu, neboj. Teraz som úplne sklamaná z celého života. Ale. No ja už som to premenila, takže... Tak teraz to ja premením a porovnáme si, počkaj. No nepremeníš, lebo nemáš obsidian. Kosto, to je úplne baňa na obsidian, ale asi sa utopím za chvíľku. I'm smart. Yes, you are. Like smart TV. Dobre, ja si myslím, že to už by aj stačilo obsidianu. 71. Ja mám 61. Tak si to vyrob brnení teda. Fajn. Tak a teraz asi môžem byť na toho skeletrona. Tu si úplne hádala sračky, ty vole, ja ťa úplne zabijem. Co? Tu si české na bary a ori a tak, tak si tam úplne najebal také diamondy a čo ja viem. Však lebo aj to sú orečka. Ale to sú nejaké iné sračky, čo tam nedávaj. Bože, ty si úplne sprosta. Zapomnela som, co som chcela urobiť. No však to mňa nezajíma. Ježiši Kriste, to už sa mi stáva nejak často, to sa mi nelúbi. No však to mňa nezajíma.